poďme si možno povedať, čo to je špinavý bitcoin. Špinavý bitcoin je bitcoin, ktorý pochádza z nejakých adries, ktoré sú na nejakých sankčných zoznamoch, už z akéhokoľvek dôvodu. Nechcem znieť, že to ako marginalizujem tento problém, ale reálne to je first world problém. V Afrike niekde, keď budete chcieť vexlovať bitcoin, tak za ten špinavý vám odtrhajú ruky a vy reálne s tým, čo vy nazývate špinavý bitcoin, tak reálne ten problém môžete mať, keď proste ho chcete predať niekde na burze. Jo? Pretože je to v nejakom ako sankčnom zozname, to znamená, oflegujú vám to a dostanete nejaký proste výkričník a pak musíte vysvetľovať, odkiaľ ten bitcoin máte a prečo. A je to problém vlastne ako burs a tak ďalej. Bitcoin sám ako taký nevie, že je špinavý. Bitcoin nezaujíma nejaký sankčný zoznam. Bitcoin, ten takzvaný špinavý bitcoin môžete používať úplne rovnako ako hociaký bežný za predpokladu, teda, že ho nechcete predávať na burze. No a tam ešte dôležitá vec povedať, že to ako ja sama mám vo svojom okolí prípady, kedy špinavý bitcoin, takzvaný špinavý bitcoin dostal ten užívateľ z ATM-ka. Jo, to nie je nič ako dostať ho na... Ja nemám žiaden príklad toho, že by ho niekto dostal na vexli. Ako sa dostane nejaká adresa na nejaký sankčný zoznam je extrémne náhodné, alebo skôr ako by som to povedala, Je to otevřený systém, takže to je takový jako chytat vodu do cedníku. Presne, no. Takže ja by som sa netrápila špinavým bitcoinom. To, čím ja by som sa skôr trápila a na čo by som skôr poukázala, špinavý fiat. A teraz vysvetlím, čo je to špinavý fiat. To sa vám nemôže stať na vexli, ale typicky, a je to veľmi bežný prípad, keď používate služby ako je Robosac, BISC, HODL a podobne, takzvané decentralizované burzy, tak oni majú jeden veľký bezpečnostnú zraniteľnosť, o ktorej sa z nejakého dôvodu ako veľmi nehovorí a neviem prečo. A to je to, čo ty si spomínala na začiatku. A to je ten fakt, že oni že ten takzvaný order book je globálny. To znamená, že ten BISC, HODL alebo všetky tieto ostatné aplikácie ťa na verím Boha prepoja s kýmkoľvek na svete. A áno, môžu to byť ako dobre hodnotení užívateľia, dobre hodnotené nabídky. Môžu mať 5000 úspešných obchodov za sebou. Ten problém je, že vy absolútne nemáte ako overiť kredibilitu tej protistrany, pretože typický hviezdičkový systém je absolútne marný v tom vedieť, či ten človek, tie peniaze, tie prostriedky nemá treba z drogovej trestnej činnosti. Problém takéhoto prepájania je, že vy nie len, že máte nejaký ako link v tom bitcoine. Ten problém je, že vy si urobíte permanentný, nezmazateľný záznam v bankovom systéme o tom, že vám takýto človek poslal peniaze, alebo vy ste mu poslali peniaze. Protože tady ty HODL, BISC, Robosac, to vlastně všechno jsou bankovní převody, že jo? Tam asi málo kdy dochází k tomu setkávání, tím co u Vexlu, to je jakoby ta doporučená cesta, jak presne tak. Bitcoin. A taký ako, keď ja sa spojím na Vexli s tebou, tak proste keď sedíš o tri miesta odo mňa v office, tak ti to pošlem na Revolute, nebudem to riešiť, proste nepôjdem teraz do bankomatu vyberať 3000 korún, lebo potrebujem proste dobiť Lightning. Jo. Ale vlastne ako je podľa mňa veľmi problematické, že sa o tomto nehovorí viacej. Pretože vy, nielen, že keď sa odkryje nejaká takáto ako problematická identita tej protistrany, tak tým pádom odkryješ okamžite všetky protistrany. Všetky tie jeho obchody. Sú tam huby. Áno, sú to tzv. Data honeypots. Takže to je obrovský problém. Druhý problém je, že ty v momente, keď máš takúto červenú vlajku svojho mena v tom ohromne prepojenom globálnom finančnom systéme, to je
To je niečo, čoho sa nezbavíš, čo nevysvetlíš, čo tam už bude navždy. A typicky áno, potom zatvárajú ti banky účty, nemáš šancu si otvoriť ďalšie. A to je ešte ten lepší prípad. Horší prípad je, keď ti zaklope proste Interpol, že prečo si ako obchodoval s niekým, prečo si posielal peniaze niekde niekomu, kto proste má za sebou fakt ako nejakú kriminálnu činnosť. A za mňa preto vždy vravím, ako keď mi niekto vraví, že si kúpi špinavý bitcoin na vexli, alebo že čo keď ho niekto ako zabije na vexli, tak vravím, no to není problém vexlu, ty máš problém s kamarátmi, ako keď sa tohto obávaš, pretože na vexli nestretneš niekoho, koho nemáš ako verifikovať, alebo nemáš ho ako poznať.